Zápasy so Slovanom bývajú také špecifické, býva dobrá kulisa, takže sa všetci na to tešíme a verím tomu, že podáme dobrý výkon s dobrým výsledkom. Vieme, že nič ľahké nás nečaká, že Slovan má dobrý káder. Bude to ťažký zápas, ale ak chceme hrať o tie vrchné pozície, kde sa momentálne nachádzame, tak musíme hrať našu hru a pôjdeme za víťazstvom. Tak samozrejme, vieme, že teraz nás čaká taká ťažšia séria, dá sa povedať, aj keď každý zápas v lige je podľa mňa náročný, ale toto sú súperi, s ktorými, keď odohráme dobré zápasy s dobrým výsledkom, tak máme šancu byť stále na špici tabuľky a to je náš cieľ podľa mňa, takže musíme odovzdať všetko, čo je v nás, ak chceme uspieť. A samozrejme chceme pozvať našich fanúšikov v čo najväčšom počte, lebo každému futbalistovi sa lepšie hrá taký ťažký zápas, keď je tá atmosféra naozaj futbalová a bude čo najviac divákov a prídu nás povzbudiť, lebo určite budú chvíle, keď to budeme potrebovať a verím tomu, že touto hrou, čo predvádzame aj tými výsledkami, viac menej ich môžeme prilákať na štadión.